Vitajte pri našom kvíze o Albánsku. Otestujte svoje vedomosti o tejto krajine. Otázka 1. Aké je hlavné mesto Albánska? Správna odpoveď je Tirana. Otázka 2. Aká mena sa používa v Albánsku? Správna odpoveď je lek. Otázka 3. Ktoré more obklopuje Albánsko na západe? Správna odpoveď je Adriatické more. Otázka 4. Aký je oficiálny jazyk Albánska? Správna odpoveď je albánčina. Otázka 5. Ktoré pohorie sa nachádza v Albánsku? Správna odpoveď sú Alpy. Otázka 6. Ktoré staroveké mesto je v Albánsku zapísané na zozname UNESCO? Správna odpoveď je Butrint. Otázka 7. Aké je národné jedlo Albánska? Správna odpoveď je tave kosi. Otázka 8. Ktorý slávny festival sa oslavuje v Albánsku? Správna odpoveď je Dita Everes. Otázka 9. Aká je približná populácia Albánska? Správna odpoveď je 2 milióny. Otázka 10. Aké je hlavné náboženstvo Albánska? Správna odpoveď je islám. Otázka 11. Ktorá krajina zdieľa hranicu s Albánskom na severe? Správna odpoveď je Čierna hora. Otázka 12. Aký je názov najväčšieho jazera v Albánsku? Správna odpoveď je jazero Škodra. Otázka 13. Ktorá historická postava je považovaná za národného hrdinu Albánska? Správna odpoveď je Skanderbeg. Otázka 14. Aký je najpopulárnejší šport v Albánsku? Správna odpoveď je futbal. Otázka 15. Ktoré mesto je známe ako kultúrne hlavné mesto Albánska? Správna odpoveď je Berat. Otázka 16. Aké je meno slávneho albánskeho speváka známeho po celom svete? Správna odpoveď je všetci. Otázka 17. Ktorá staroveká stavba sa nachádza v meste Gjirokasper? Správna odpoveď je pevnosť. Otázka 18. Aký je tradičný albánsky nápoj vyrobený z fermentovaných hrozna? Správna odpoveď je raki. Otázka 19. Aký typ podnebia má Albánsko vo všeobecnosti? Správna odpoveď je stredomorské. Otázka 20. Aký je názov slávnej albánskej riviery? Správna odpoveď je Jónske pobrežie. Ďakujeme, že ste sa zúčastnili. Nezabudnite sa prihlásiť na odber.